Parek tu, dneska není tu se mnou jiný jako Tobias, takže serus, nazdar. Čau, cicinky. A dneska tu není s nami Pepík, lebo Pepík to dneska není, no. Hráme po prvýkrát spolu, takže... Vôbec sme nehrali hodinu predtým spolu, ale to je jedno. To sme hrali 3-3, to sme boli takým iným tementom. No však aj. Ja nehovoríme radšej ani meno, lebo každý vie, kto to je. Tebe... Ovládač. Však mne to tebe to vybruje, mne to teč, ale ja som si to zmenil a nevybruje mi to. Ja mám zapnuté vibrácie. Na čo? Neviem. Ty, ja. Ty ideš. Kde tam? Ty... Vole. Ty si amatér. No ty taž. Tá je moja. Stop the cap. Ale to mene. A ten čo robí, bracho? Oni sú postihnutí, počkaj. Kde sú? Aha. Nadhodím. Vyhrali sme. Ja som MVP. Ja som sa raz dotkol lopty. A vyhrali sme. Si OK. MVP mal som jeden šut. Poď ready. Idem. Oj. Idú dvaja. To je nevýhoda. Potom je taká dráma. Potom som ti čukol. Nejde. Ja mám shotgun goal a ty sa len na to dotkol. Oj, Tobias! No, nevadí, dobre. Ty koky! To je spolupráca. Koko, zajstrelaj to tam! Koko, go! Gól, normálne, neuveriteľné. Je tam. Ty, ja. Ideš. Vážam sa končí trafu do lopty. A, Oh shit. Here we go again. nasmerovaný. A to sú nejaké zrazu boti. To je tvoja dimenzia. Drž. To je tvoja dimenzia, hej. Ja som ho náschod demoloval. Čo ja si? Čo? Máš ma pos... No! Veď, vážam! Ľubič, vážam ti! Bracho, to není možné. To si robí srandu, to je čo dobrý. To bolo. Varca. Srandujem. Ty si to mal tam doplniť, nie? Jak doplniť? Však to si do toho... Jak sa to má doťukať, no. Čo? Ja to aj nebudem. Srandujem. Ako... Ale však to som... Chill. Nehráme basketbal. Hráme. Pozeraj. Bracho. Ja chcem ísť rovno a zatačať to doprava. Sprostá kamera. Ako máš kameru? Loknú tu na... Dakery. Hej, ale ja prepínam. Tike! Ja cúvam rýchlo. Cel. To som cel. Joj. Ja som dobrý. Ty sám.
Hej, trolíme, no, trolíme. Najlepší. My sme dobrí, len proste, no, my si s tom robíme pi... Ty nechceš byť family friendly? Ja to aj tak vypípam. Á. To je moja! Ani... Ja chcem byť family friendly. Ako Fizi? Ledičky! Je to gol? Som Fizi a idem na vesmír. To piči! Si počul? Čo? Ešte nepočul, lebo... To bolo také, že streľanie, ako by Putin prišiel, ne? Prestaň! Prečo? Vadí ti to naučka? Vadí to niektorým dievavkom, ak ma niekto sledujú. Gigi. To je ono. Chápeš, my vyhráme 1-0 proti takýmto botom. No ja neviem. Iba. Keď sme mali vyhrávať 10-0, lebo si z toho robíme... Prdel. Áno. Sa. Messi! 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 Ronaldo! Vieš, to tam zapadlo už. Tebe, hej. Tebe to zapadne. To je jedno. To je. Pozri sa. Kam si šiel? Kam ste šli? No a teraz ťa obral, pracho. To boha! Nie, videl som takýto gol! Pána boha! Pozri, čo som urobil. Pozri sa, čo som ja urobil. Som odletel. No nie, my sa mi snaží teraz. Ideš. Pusti to, ej. Ostaň. A teraz ideme dopredu. A teraz tlak. Tak, o boha. Dobrá. Ty kokos. Tebe ináč nemá. Má. Kam si šiel? Boj, overtime. Ideme to vyhrať. Aha. Ideš. Poďme obidvaja. Pachá. To nemal byť. Takto? To má pozer. Ja netrafím ani loptu. Nie. To je... To si robíš. Fakt takto trolíme až? Dobre. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, nech sa bude zagrať a oberá sa do toho Tobias. Čau. Haló? Dal by som to odznova to video. Lebo toto bola hamba. Ja stále točím.